Je Slovensko zaostalou krajinou, ktorá zaspala dobu? Určite nie, pretože Slovensko aktívne podporuje zavádzanie inovácií a umelej inteligencie do slovenských samospráv. Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a internacionalizácie Slovenskej republiky totiž finančne podporuje digitalizáciu miesta a obcí, zavádzanie umelej inteligencie a podporu verejnej bezpečnosti. Víziou je tvorba inteligentných miest, ktoré pomocou efektívneho využívania technológií skvalitňujú život svojim občanom. Tejto vízii neprispieva len samotné ministerstvo, ale aj projekty ako napríklad Slovenský Smart Cities Club, firma CityMind a množstvo ďalších firiem, ktoré môžete nájsť na konferencii Fórum pre Smart Agendu, ktorá sa práve odohráva za mnou a ktorá je dôkazom toho, že to, čo som pred chvíľkou povedal, tak je pravda. A Slovensko je naozaj inovatívnou krajinou v oblasti zavádzania AI a inovácií. Takže týmto by som sa chcel ministerstvu MIRI poďakovať za to, že nás pozvali na túto konferenciu a tešíme sa na budúci rok.